Než sa nám narodili deti, tak som pracovala ako produkčná. Tiež som si nedokázala predstaviť, ako sklbím rodinu a prácu, ale bola som odhodlaná to aspoň skúsiť. A ako si mohla zveriť naše deti cudziemu človeku? Povedz, je to Týnina dcéra. Naznačuješ mi niečo? Ja len, že či ti náhodou niečo nepovedalo. Mala si pravdu. Povedz mi, čo sa stalo. Emma a Peter. Čo? Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a dnes o 18:00 na Markíze.